jazdiť. A vidíte naozaj na tej zastávke, že ten vietor sa trochu dvíha a aj my to cítime tu na komentátorskom stanovišti, takže predsa len tie podmienky asi nevydržia rovnaké. Tu už je štartová listina druhej rozjazdy v disciplíne single canoe na 1000 metrov. Tam budú iba 7 pretekári a predovšetkým tá 5. dráha nás bude zaujímať, pretože tam bude Marian Ostrčil a predstavme si jeho súperov. Kazašský reprezentant Michail Jemelianov, tu je Bielorus Aleksandr Žukovský, v 3. dráhe pôjde Francúz Mathieu Gubel. Chvíľu vidíme slovenského reprezentanta v modrom tričku a s bielou čiapkou Mariana Ostrčila. Viktor Melantiev, to je, čo sa týka medzinárodných úspechov, zatiaľ neveľmi známy Rus, je to majster Európy do 23 rokov, ale zatiaľ sa ešte na takejto úrovni nepredstavil. Uzbek Vadim Menkov a nakoniec Nivalter Jesus, brazílsky kanoista. Tak, Marian z týchto pretekárov má zatiaľ za sebou najviac skúseností a aj najlepšie výsledky. Veríme, že jeho loď v 5. dráhe bude najrýchlejšia. Ešte raz od dráhy číslo 2 Jemelianov, Žukovský, Gubel, Ostrčil, Melantiev, Menkov a Jesus. Myslím, že sú to veľmi tvrdí súperi, sú tam 4 z ruských krajín, to znamená z bývalého Sovietskeho zväzu. A uvidíme. Tu je práve Marian. Chlap ako hora, ale keď by ste ho poznali bližšie, tak vyzerá, ako keby kurať u neho blížil. Trošku, možno ešte po tej psychickej stránke, keby sa dostal aspoň na úroveň tej fyzičky, ktorú má, tak by bol určite stabilný účastník pódiových umiestnení. A Marian začal trochu pomalšie. Nevzadu. A nakoniec aj pred 4 rokmi v Atenách útočil na kilometri, ktorom skončil 7 z tých zadnejších pozícií, ale naozaj tuto už nie je príliš času taktizovať. Marian je vlastne na predposlednom mieste. Až na poslednom. Z toho pohľadu to vyzerá, ale naozaj to je skresľujúce. Zvedaví sme na prvých 250 metrov. Vyzerá, že bude 5. Vyzerá, že bude možno špekulovať zo semifinále, že len skúsi to na to prvé miesto, ktoré je iba postupové, takže uvidíme, čo urobí on. Vieme, že v posledných 250 metrov, tak ak Vajda vie zaútočiť, ale neviem, či už není tá strata väčšia, aby zaútočil, čiže pôjde. Áno, tu vidíme jeho loď, je to strata skoro 2 lodí za vedúcim pretekárom Žukovským, skúseným bieloruským reprezentantom, a Marian vyzerá to tak, že naozaj skôr kalkuloval s tým, že pôjde predsa len to semifinále, ako keby potreboval viac štartov na tejto trati. Pripomínam ešte raz, že slovenský reprezentant bude štartovať aj na polovičnej vzdialenosti. A súboj o postup do finále z prvého miesta zatiaľ pre seba má dobre rozohratý reprezentant Ruska, Uzbekistanu, Vadim Menkov. Gubel je druhý francúzsky reprezentant a Bielorus Žukovský klesol na 3. miesto. A Marian Ostrčil zatiaľ na 5. mieste so startovou 5 sekúnd. Z pohľadu tejto kamery ho nevidíme, ale pri celkovom zábere určite nebude tá strata až taká veľká, ako to vyzerá v týchto chvíľach, ale už to nevyzerá na nejaké lepšie umiestnenie v podobe prvého miesta, aj keď naozaj Marian je veľmi silný v tej druhej polovičke trate. Lenže kamera si všíma prvých 4 pretekárov, predovšetkým súboj o prvé miesto medzi Gubelom, ktorý sa dostáva dopredu, a uzbekistanským reprezentantom Vadimom Meňkovom. Meňkov stále vedie pred Gubelom a Marian Ostrčil je stále 5. Trošku stiahol
tú stratu za vedúcou loďou, ale už tých posledných 250 metrov veľké zázraky sotva urobí, ale predsa len zrýchluje slovenský reprezentant 5. dráhe, len jeho útok prichádza neskoro. Zatiaľ vedie Gubel pred Menkovom. Francúz Gubel v 4. dráhe pred Menkovom a Marian sa prebojúva na 3. pozíciu. Podľa všetkého bude 3. slovenský reprezentant. Áno, ale teraz kto postúpi? Menkov alebo Gubel? Vyzerá to na Menkova. Áno, Menkov, druhý Gubel a Marian Ostrčil je 3. Škoda, že zaútočil až takto neskoro. Ťažko povedať, či to bola jeho taktika. To by nás vedel najlepšie zhodnotiť jeho otec. Nakoniec predsa len vyhral Menkov, reprezentant Uzbekistanu pred Francúzom Gubelom a tým bude Marian Ostrčil. Takže poďme k tej taktike. Myslíte si, že to bol úmysel, alebo jednoducho Marian sa necítil na štarte práve najkomfortnejšie? Povedal by som, že z prípravy, ktorá bola v Solnoku, ja osobne som mal pocit, že je unavený, proste tam veľa trénoval. Je otázka vyladenia formy, čo je dôležité po náročnej príprave, ktorú mal, fyzicky je dobre pripravený a či ju dokáže zužitkovať. Teraz bolo vidieť, že v závere má a ten štart bol pomalý. Pretekár, ktorý ašpiruje na medailu, si nemôže dovoliť prvých 500 metrov byť pozadu, alebo toľko pozadu. Čo sa týka prípravy, si myslím, že absolvoval dobrú prípravu. Pokiaľ nebude žiadne zranenie, tak myslím si, že vie zaútočiť. Keď spomeniem len výsledky z minulého roku z majstrovstiev sveta v Duisburgu, kde postúpil ako 9. s najlepším časom, to znamená zo semifinále postupovali 4 lode. Čiže na poslednú chvíľu, ako na poslednú chvíľu, jak sa hovorí, a vo finále, ktoré bolo na druhý deň, skončil prekvapivo druhý. Čiže myslím si, že to poradie pretekárov, keby sa išlo o 2 hodiny, treba v finále, tak by sa pomiešalo porade v mnohých prípadoch. Čas, ktorý dosiahol, myslím si, že 4 minúty nie je zlý. Teraz je otázka, či šetrí, nechcem povedať, že sily, pretože pokiaľ by išlo na doraz, zajtra má 500, ktorá je rýchlejšia a bude sa musieť rozhodnúť, že o ktorú trať pôjde. Je majster Európy na 500 metrov, druhý z 1000 metrov na majstrovstvách sveta a 2 trate ísť naplno do finále, neviem, ktorí pretekári, ozaj to robia 2 pretekári, čiže predpokladám, že po zajtrajšej 500 alebo po semifinále by sa mal rozhodnúť, ktorú trať uprednostní, pretože viac je pripravený určite na 1000 metrovú trať, 2 kilometrov.